dnešného Bohu, dvojeho Bohu, a tu máme našeho uja. Kribeš to? Viete, tomu narastol o centimetr. A to je jedna určite. Čo? Čo byš trvali? Nada, nada. Robin? Čau. Kde je Robin? Nie, Robin, tu je Robin. Kde je Robin? Kde je Robin? Ten živio, zlašeť. Natáča pre YouTube, aby si mal YouTube mali. Takže pokračujeme ďalej v našem vlogovaní a vedem mňa sedí medveď. No, za mnou prakticky. A nemáš mu ukazovať na kamere, alebo by to išlo povedať učiteľke? Fajzec! Poď si dám na kameru! Poď, poď Svetovi Petrovi. Á, dá. Vieš, čo si fotíš, ne? Alebo kameru nefotíš. Máš to ten? Ja na YouTube, mami! Robím. Máš to ten? Pána!